Zlatko. Poďme. Ó, pán Behlul. Zasa ste navoňali celý dom. My nemáme takú charizmu ako vy, pane. Tak si potrebujeme pomôcť inak. Čo už? Posmeškár. Tetuška, aj vy ste nádherná. Ďakujem. Všetkým prajem dobrý večer. Konečne. Dobrý večer. Odnes to. Zlatko. Obaja ste veľmi pekní. Ďakujeme. Naša prvá spoločná večera. Každé jedlo budeme takto počítať? Prvé raňajky, prvá večera. Žartujem. Dobre. Krásny náhrdelník. Páči sa ti? Je to darček od pána s veľmi dobrým vkusom. Darček od teba. Je veľmi krásny. Som rád, že sa ti páči. Dlho som ho vyberal, ale mal som pomocníka. No tak, strýko, už si ho mal vybratý. Prečo som o tom nevedela? Behlula si sa spýtal na názor. Mal si sa poradiť so mnou pri výbere takého darčeka. Je to moja chyba. Nihal, bola to náhoda. Bol som so strýkom niečo vybaviť. Na budúce vyberieš ty. A čo? Ale nehovor. Dobrú chuť. Ďakujeme, pani Šajeste. Je to výborné. A kde je Jamila? Necíti sa dobre. Išla si skoro ľahnúť. Skoro uzdravenie. Ďaká. Prepáčte, idem sa pozrieť na Bešira. Ani toho som celé po obede nevidela. Večeriame, Nihal. Hneď som späť, otec. Prosím. Strýko? Nechystáte sa na cestu? Svadobnú? Na svadobnú cestu pôjdeme, keď vám začne škola. Chceli by sme byť doma, pokiaľ ste tu. Á, to je fajn. Nihal, čo robíš tu dole?